Počúvate podcast Adapt Insider. Dobrý deň, milí poslucháči. Vítajte pri podcaste Adapt Insider. Volám sa Jana Kleščová a našim dnešným hosťom je môj kolega analytik Viliam Ostatník, ktorý je zároveň výskumníkom na katedre politológie Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Viliam, vítaj. Pozdravujem ťa a pozdravujem všetkých poslucháčov. Zavolali sme si ťa tu dnes do podcastu, pretože Adapt v týchto dňoch vydáva svoj nový report. Tento report je o budúcnosti a príležitostiach pre slovenský obranný priemysel. Pre našich poslucháčov len spomeniem, že jeho názov je Slovak Defense Industry up to 2030, Navigating through new reality towards rebirth. Ja som veľmi rada, že my dnes máme túto príležitosť sa o ňom porozprávať, keďže ty sám si jeden z autorov a v poslednom roku si na ňom s kolegami pomerne intenzívne pracoval. Takže prejdem rovno k veci. Ako ťa poznám, ty sám hovorívaš, že ťažko sa pozerať do budúcnosti, ak nepoznáme svoju minulosť. Zamerajme sa teda na náš slovenský obranný priemysel. Akú má históriu? Kde vznikal, ako vznikal, aká je jeho cesta, možno až do prítomnosti. Aké tu máme firmy, čo vyrábajú, aká je ich produkcia, na čo sa zameriavajú a čo sú takzvané želieska v ohni slovenského obranného priemyslu. No tak to sú komplexné séria komplexných otázok, ale Milo si začala s tou históriou, lebo tak skutočne aj to platí, že to hovorievam, ale nie len ja samozrejme, že ako bez toho, aby sme poznali a nahliadli nie len v téme obranného priemyslu a všeobecne do minulosti, tak sa má akože nedá pochopiť podľa mňa, porozumieť súčasnému stavu a potom ani tým nejakým výhľadkám do budúcna. Takže áno, ďakujem za otázku k histórii, tie mám vždycky rád. Tak len krátučko, lebo by sa dalo určite o tom hovoriť veľa, ale podľa mňa je veľmi zaujímavé, že tie korene sú fakt hlboké. Akože, hovoríme o území Slovenska, už však tie štátne útvary boli rôzne, ale územie Slovenska, teda ešte Slovenskej republiky, keď ideme ešte do Rakúsko-Uhorska, tak zistíme, že tam sú počiatky nášho ako keby obranného priemyslu. Dneska, keď si poslucháči urobia cestu, treba z nejaký road trip po Balkáne, tak vo viacerých krajinách je stále možné nájsť opevnenia. Proste z prvej svetovej vojny teda a opevnenia, na ktorých je stále napísané proste Škoda Pilzen, pretože to vyrábali Škodové závody. To bolo z českej časti akože monarchie, tam sa koncentroval ten priemysel. A to je len na ilustráciu, že naozaj už vtedy boli akože tie korene pomerne silné, hoci teda bolo to, ako som povedal, najmä na tej českej strane a na tej slovenskej pomenej. Potom prichádza Československá republika, čiže tá prvá, a tam sa práve deje aj ten nejaký čiastočný transfer, pretože ak sa menila politika najmä v Nemecku a tá exponovanosť Česka na Nemecko, geografická sa rozprávame, bola oveľa väčšia ako teda Slovensko, samozrejme, však to Česko hneď susedí s Nemeckom, tak strategicky v Prahe došlo k rozhodnutiu presunúť v 30. rokoch časť výroby na tú slovenskú stranu. Čiže opakujem, Rakúsko-Uhorské bolo vo všeobecnosti, ako keby naozaj že silný obranný priemysel v monarchii a potom aj tá slovenská časť dochádza alebo naberá dých vďaka rozhodnutiu z Prahy v tých 30. rokoch. Čiže to máme Československú republiku prvú. No a potom máme Československú socialistickú republiku alebo všeobecne teda tých 40 rokov komunizmu, kedy platí to, že však ostal ten priemysel aj na slovenskej strane, on sa nepresťahoval späť do Čiech. A väčšinu tých zbraní sme vyrábali pod licenciou sovietskou, tých ťažkých tankov, tie T-55, neskôr 72, to bolo už posledná tá výroba. Čiže toto bola licenčná výroba, ale ostala aj nejaká naša domáca, nejaké palné zbrania a podobne, tak v tomto sme boli silní. Potom reštrukturalizácia 90. rokov a tam už sme na Slovensku, že slovenský obranný priemysel musel prejsť nejakou reštrukturalizáciou, lebo ono už v 80. rokoch už ešte za Československa upadal ten obranný priemysel, pretože neboli odbytištia, tie krajiny boli presítené našimi zbraňami, my sme naozaj boli exportná akože super veľmoc.
A už sa oteplovali aj tie vzťahy medzi veľmocami, čiže po tých zbraniach nebol taký dopyt. No a tá reštrukturalizácia 90. rokov, už sa plynulo dostávame a odpovedám na tú tvoju otázku o súčasnosti, kde niektoré produkty ostali, niektoré produkty sa teda naďalej ako vyrábajú, spomeniem tie najznámejšie, napríklad samohybné húfnice, dneska veľmi známe Zuzany 2, tak to je už modernizovaná verzia toho, čo tu bolo už od 90. rokov aj skorej. Ostali nám nejaké, treba z toho ťažkého železa mi napadá UDS-ka, to je také ženinné vozidlo, veľmi šikovné, to vyrába dneska súkromná firma CSM v Tisovci, ostali nám nejaké opravárenské kapacity a podobne. A ty si sa ešte pýtala na tie, ako si to nazýva, želieska? Želieska v ohni. Želieska v ohni, OK. Alebo teda nejaké gems. OK. No tak spomenul som tú húfnicu Zuzana 2, to je také najznámejšie samozrejme, a však aj právom. To je navyše taký pekný príklad toho, ako ten súčasný obranný priemysel na Slovensku funguje, že Zuzana 2, hoci to je známe pod konštruktou, že ako keby značka toho je Konštrukta Defense, ale ona nie je vyrábaná len konštruktou, hej, že to je skladačka. Zuzana 2 je skladačka, kde podvozok, motor, väžu, kanón a podobne, alebo ten software alebo tú techniku vnútri vyrábajú rôzne a väčšinou slovenské firmy. Hej. Tam je Devtech, Matador, Aliter a podobné slovenské firmy, ktoré sú veľmi dobré a vytvárajú veľmi kvalitné produkty dané, konkrétne, treba z nejaké niche produkty a oni sa potom zložia dokopy v produkte, ako je Zuzana 2. A potom sme nedávno zachytili predstavenie, zatiaľ len teda plánu výroby 4x4 vozidla. To je plán, ktorý zahŕňa Konštruktu, teda firmy Konštrukta Defense, Devtech a EVPU. Tak to je podľa mňa veľmi tiež zaujímavý projekt, uvidíme ako bude postupovať. Vôbec 4x4 obrnené vozidlá sú tiež nejaký teda, ako si to nazvala, želieska v ohni. Aby som niečo nezabudol, jasné, Boženu ešte máme odminovacie vozidlo, veľmi teraz známe, aj teda bohužiaľ situácia nie je príjemná, keď sa potrebuje takéto vozidlo niekde nasadiť a použiť, lebo teda jedná sa o povojnovú zónu vždycky, no ale fakt je, že ako ten produkt je veľmi kvalitný, to vyrába firma Way Industries v Krúpine. Munícia, samozrejme, 155 mm munícia, to stále ako beží, to keď sa navrátim k tomu, že tu je nejaký historický relikt, je zlé slovo, lebo ono teda, samozrejme sa to dneska vyrába modernými postupmi, ale to vyrába slovenská firma ZVS a to je v podstate na polovicu vlastnená štátom, cez štátny holding DMD a súkromníkom CSG, respektíve jeho slovenskou časťou, to je MSM Group. Veľa skrátiek viem, ale tak jednoducho toto sú naozaj, by som povedal, tie ako keby možno najznámejšie firmy, alebo aj menej známe pre niekoho, ale skutočne tie, ktoré vytvárajú perfektné produkty, ktoré sa potom spájajú možno aj do takých väčších produktov, ako je Zuzana 2. Prejdeme teraz plynulo k nášmu výskumu, ktorý sme viedli pod hlavičkou Adapt Institute. Samotný report je v podstate jeho výstupom, je to SWOT analýza, ale mňa zaujíma, ako prebiehal výskum, ako prebiehal zber dát a prečo považujeme výskum slovenského obranného priemyslu za dôležitý. Ďakujem pekne, ja sa ešte na sekundu vrátim k tomu, ako si to povedala, že som prezentoval nejaké konkrétne firmy, tak mňa by veľmi mrzelo, keby som niektoré dôležité zabudol. Čiže to bol len taký akože prierez, čo mi napadlo z hlavy, ktoré sú naozaj tie dôležité, alebo tie, ktoré mi napadli aj v tej kontinuite treba, že čo sa tu vyrábalo už dlhšie. Takže samozrejme, že je ešte oveľa viac firiem aj súkromných, alebo aj niektorých, ktoré vlastní štát, ktoré sú dôležité a vyrábajú kvalitné produkty. Takže to len ako na margo toho, že niektoré som spomenul a samozrejme niektoré nie. No a teraz prepáčte tak tie otázke o tom výskume. No, našou primárnou motiváciou v tomto výskume bolo teda analyticky zmapovať súčasný stav toho priemyslu a aj teda nejaký najbližší možný vývoj. Tie pohnutky boli
v podstate by som povedal jednoduché, lebo však keď otvoríme oči a pozrieme sa, ako veľmi sa mení svet v tých posledných rokoch, či už hovoríme o covidoch, alebo až po teda samozrejme tú ruskú inváziu na Ukrajinu minulý rok, tak ako tých turbulencií posledných rokov bolo veľmi veľa. Hej? A samozrejme, že mnohé z nich tak či onak dopadajú aj na obranný priemysel. COVID treba s tými dodávateľskými reťazcami a samozrejme teda tá ruská invázia na Ukrajinu a tá vojna, ktorá sa tam vedie už takmer 2 roky, tak má akože enormný dopad na obranný priemysel. To hovorím, myslím si, že všetci vnímame, lebo sa o tom veľa hovorí. Ale teda my sme chceli naozaj že analyticky sa pozrieť na to, že ako teda reflektoval tento slovenský obranný priemysel tie turbulencie posledných rokov, ako reflektuje to, že sa vyostrujú niektoré teda konflikty, menia sa obchodné štruktúry, hej, že akože s tou Čínou je to tiež otázka, ako budú ďalej vyzerať tie vzťahy. To všetko jednoducho má dopad na priemysel ako každý iný, tak aj obranný. Jedna veľký ten skok alebo veľká nejaká zmena, ktorá teda skok je zlé slovo, lebo tá zmena je graduálna posledných pár rokov, je práve ten prechod od produktov obranného priemyslu, teraz myslím, ktoré boli predtým zamerané na iný druh operácií a iný druh ako keby pôsobenia a obrany, ako je treba teraz. Hej? A tým myslím to, že dlhé roky, povedzme, že tých 30 už od tých 9 odpadu proste železnej opony sme žili v podstate v miery, hej, že v Európe, áno, samozrejme balkánska vojna, hrozná, alebo teda séria vojen, ale pre nás aj na Slovensku, teda stiahnem to na nás, tak my sme proste žili naozaj v miery, ten svet sa celý aj globálne, nielen na Slovensku, hýbal smerom k tomu, že sa robí čoraz viac obchodných dohôd a obchodných výmen a že jednoducho taká konvenčná vojna už bola, dá sa povedať, ako málo predstaviteľná. Ten étos tých 90. rokov najmä bol naozaj v tom, že ako konvenčná vojna je vec minulosti, poučili sme sa, už padol dokonca aj ten komunizmus, tak proste nebudeme tu mať to veľké súperenie medzi veľmocami, ale čo nás potom zobudilo alebo dal nejaký budíček, že OK, neodchádzajú konflikty ako také, ale majú iný charakter, teraz protiteroristický, že v tom 2001 to bolo také najviac okaté, ale však to nebol jediný teroristický útok, čiže prečo to spomíname, že produkty obranného priemyslu aj toho slovenského reflektovali toto prostredie, kde nie je veľké súperenie medzi veľmocami alebo že nejaká konvenčná veľká vojna štát versus štát. Alebo že by sme sa mali pripravovať ako štát, my, Slovenská republika, na nejaké odstrašenie potenciálneho nepriateľa. Tým myslím to, že akože naozaj si budujeme tú obrannú schopnosť aj prostredníctvom produktov obranného priemyslu proti nejakému potenciálnemu agresorovi, ktorý je štát a nie nejaký treba jednotlivec terorista. No, čiže toto boli naše pohnutky, z tohto sme vychádzali, ako toto slovenský obranný priemysel reflektuje. Vnímame ho vôbec ten priemysel a špecificky ten slovenský tiež v dvoch rovinách. Jedna je tá že zabezpečuje obranný schopnosť alebo prispieva kľúčovými aspektami k obrannej schopnosti štátu. To som už spomenul, ale tiež on má aj tú rovinu povedzme ekonomickú, že prispieva k HDP štátu. Čiže má aj túto ekonomickú rovinu a toto sme jednoducho zmixovali a chceli sme sa na to analyticky pozrieť. No a dôležitý aspekt toho výskumu je ten, že sme nechceli ako sedieť v kancelárii a pracovať s nejakými agregovanými metadátami, ale že sme chceli ísť von. A oslovili sme tie firmy, nakoniec ich bolo vyše 30 oslovených, bohužiaľ len 11 ich bolo, ktoré zareagovali ako pozitívne. A chceli sme s predstaviteľmi týchto firiem proste viesť otvorený rozhovor. Výskumný, ale otvorený rozhovor o tom, že ktoré sú teda tie najväčšie výzvy, zmeny, ktoré pociťujú, nejaké problémy, ale aj teda tie príležitosti, tak jak si to uviedla, proste príležitosti, silné, slabé stránky a podobne. Čo ťa najviac prekvapilo pri vytváraní alebo pri práci na tomto výskume, na tomto reporte? No, možno ma, dajme tomu, že prekvapila stále tá prevalencia toho ťažkého železa. A tým myslím, že naozaj ten priemysel reflektuje to, že je jasné, že máme kopec akože nových, pridaných hrozieb, hybridných a
rôznych fenoménov, ja neviem, typu súkromné vojenské spoločnosti a podobne. Čiže ten svet je iný, tie technológie sú iné, proste celú plejadu tzv. Dual use technologies máme, hej, to sú proste civilne vyrábané alebo civilne vyvíjané technológie, ktoré sú využiteľné aj počas treba z vojny, hej. Ale že teda, keď mám odpovedať, čo ma prekvapilo, tak hovorím, že stále tá prevalencia toho, že na konci dňa je strašne dôležitý a nikam neodchádza ľudský faktor a mechanika. Že keď sa, neviem, poviem to na príklade treba z nejakého boja, hej, že reálne teda už sme v tej nešťastnej situácii, že sa vedie nejaká vojna, otvorený teda boj, je nejaká fakt krízová, hyperkrízová situácia, no tak môžeme mať seba lepšie technológie a nejaké rôzne sci-fi, až to teda tak, nemyslím to pejoratívne, ale že rôzne proste sci-fi technológie, ak sa vám zasekne náboj v hlavni, no tak teda veľa akože softvéru vám s tým nepomôže. Takisto ľudský faktor. Keď zlyhá ľudský faktor a stále je tam, ja viem, že sa teraz vedie veľa akože AI, rozhovorov umelej inteligencie a tak, ale že stále proste, odpovedám ti na otázku, čo ma možno prekvapilo, proste stále nikam neodchádza kľúčový ľudský faktor, hej, že aj v tých produktoch obranného priemyslu. A mimochodom, teda to je tiež dôvod, prečo sme do názvu, ty si ho aj na začiatku myslím prečítala, ten názov toho reportu, je Slovenský obranný priemysel 2030, čiže 2030. A to sme tam nedali náhodou, alebo nejak marketingovo, ale je to preto, lebo sme sa fakt nechceli pozerať na nejaký dlhodobý horizont a riešiť, ešte raz to poviem, ale nemyslím to zlom, riešiť nejaké sci-fi. My sme naozaj sa chceli pozrieť na to, že čo je realistické, ako ten priemysel realisticky vníma rôzne akože predstavy a to, ako sa tá vojna vedie, alebo jak budovať tú obranyschopnosť štátu. Čiže myslím, že neviem, či to je úplne že prekvapenie, či som ti odpovedal dobre, ale akože je to podľa mňa zaujímavý faktor na tom. Hlavnou súčasťou reportu je v podstate SWOT analýza. Pre našich poslucháčov asi rozvediem, že je to analýza, ktorá sa zameriava na silné stránky, slabé stránky, príležitosti a hrozby daného výskumného objektu alebo toho, čo sa rozhodnete skúmať. Začneme teda slabými stránkami a hrozbami slovenského obranného priemyslu. Na čo sme prišli? OK, áno, dobre, asi lepšie mať to horšie za sebou a potom prejdeme k tomu lepšiemu a tým silným stránkam, však samozrejme aj také sú. Ale vždycky je dobré si naliať čistého, pohár čistého vína, ak sa vraví ľudovo. Takže áno, realisticky treba to zhodnotiť a nám vychádzalo, že tých hrozieb alebo tých slabších stránok je bohužiaľ viac, teda ako tých silných a príležitostí, čo ale je tiež v poriadku, ak teda pristúpime k nejakému možno riešeniu, hej, týchto vecí. Takže hneď ich poviem, ale ešte mi napadá taký jeden disclaimer, že ja som to tu už spomenul, že vyše 30 firiem bolo oslovených, bohužiaľ len 11 teda zareagovalo na opakovanú nejakú teda prosbu alebo výzvu alebo ponuku pozitívne, čiže toto chcem zdôrazniť, že keď aj budem hovoriť o týchto slabých silných stránkach, tak naozaj vychádzame z tých dát, ktoré nám poskytli tí predstavitelia v týchto 11 rozhovoroch, tak len aby ako posluchač mal o tom, je férové to takto proste povedať, aby to bolo jasné. No, čiže už teraz konkrétne k tým slabým sa pýtala, začneme teda tými slabými stránkami alebo tými nejakými hrozbami. Väčšina tých respondentov našich sa zhodla na tom, že obranný priemysel na Slovensku trápi zastaralá legislatíva, ktorá je vhodná skôr do toho prostredia, ktoré som spomínal, toho prostredia mieru a nie prostredia nejakých hroziacich aj medzištátnych konfliktov. K tejto nejakej hrozbe alebo slabej stránke pripájame hneď aj odporúčanie v tom reporte, sa teda pozrieť na súčasné úpravy tie legislatívne a zvážiť ich novelu smerom k teda urýchleniu niektorých procesov, napríklad nákupu, a tiež k umožneniu nejakých preferencií pre slovenský obranný priemysel, pre produkty slovenského obranného priemyslu také, ktoré sú hotové alebo ktoré proste majú potenciál žiť v celom tzv. Cykle. A tým myslím, že sa vyvinú, že je tam vývoj, je tam výroba toho produktu
a nie jednokusová, dvojkusová, alebo nejaká veľmi malosériová, lebo to potom prináša do seba rizika, ale nejaká väčšia výroba alebo viac sérií. A ďalej v tom cykle je ešte aj oprava, respektíve možno aj potenciálna modernizácia. Čiže v takom prípade, kde toto je výhliadka, že toto bude splnené, tak je podľa mňa alebo teda podľa nás, v tom reporte to uvádzame, vhodné zvážiť, že či by teda tie legislatívne zmeny nemali toto umožňovať. Ďalej sme narazili na takú všeobecne, by som povedal, až nepriateľskú kultúru k tomuto priemyslu, obzvlášť a osobitne k tej čisto súkromnej sfére. A ja som to už aj na viacerých iných miestach ako povedal a možno to niekomu príde ako zbytočné to opakovať, ale mne to naopak príde ako dôležité sa tomuto venovať, lebo je tu nejaká zažitá kultúra a tým myslím aj štát voči tomuto priemyslu, ale aj spoločnosť, aj my ako občania voči tomuto priemyslu, že fakt je tá predstava toho, že to je nejaká, buď pre niekoho nejaká čierna diera, pre niekoho nejakí proste kouboji, pištolníci, neviem, nejakí díleri so zbraňami a podobne, pričom je to veľmi akože regulovaný a regulovaný priemysel, odvetvie priemyslu, ktoré, ako som spomínal predtým, tak má aj tú rovinu proste hospodársku, že prispieva k zamestnanosti, k HDP štátu a podobne, ale hlavne a najmä je to o tom, že tento priemysel viac ako akýkoľvek iný na konci dňa umožňuje efektívnu a komplexnú obranyschopnosť štátu. Mňa, teba, našich poslucháčov, ich životov, majetku, to, čo im je cenné, aj toho životného štýlu, ktorý tu máme. Ak máme nejaké hodnoty, snažíme sa, inštitúcie tohto štátu a podobne. Toto všetko má mať jeden teda komponent a to je, že sa fyzicky táto infraštruktúra, fyzicky aj ten životný štýl a samozrejme životy a majetky majú chrániť. A toto má na starosti obranný priemysel. Čiže tá nepriateľská kultúra, ja som to nazval nepriateľská, tak predstavme si pod tým to, že naozaj máme toto ako veľké tabu. Hej? Ďalej sme identifikovali jasné absenciu nejakej jasnej, jednoznačnej stratégie na úrovni vlády, ktorá by sa, teraz nemyslím bezpečnostnú treba stratégiu, ktorá existuje a je, ona by teda možno tiež poznámka počiaru si zaslúžila nejaký update, lebo ten vývoj ide hrozne rýchlo dopredu a tie hrozby sa menia. Ale teda teraz mám na mysli naozaj, že stratégiu na úrovni vlády, ktorú príjme aj parlament, ktorá by sa venovala obrannému priemyslu, ako inak na Slovensku, hej, a naozaj by teda umožnila prijatie takéto stratégie. Ona by to adresovala tieto rozličné ako aspekty, ale umožnila by aj tým pádom riešiť problémy, ako je hroziaci nedostatok pracovnej sily. To je tiež niečo, čo sme identifikovali, že proste nedokážete nafúknuť, nedokážeš zo dňa na deň už vôbec nie nafúknuť ako kvalifikovanú pracovnú silu, s tým, že ešte niečo sa bude aj meniť do budúcna, hej, že bude treba možno iné zručnosti, ako sú dnes, čiže toto je napríklad veľká hrozba a tá stratégia, ktorú teda navrhujeme sa nad ňou zamyslieť a ideálne teda aj vytvoriť a prijať, by presne riešila tieto veci, ktoré tu spomínam, čiže napríklad tú pracovnú silu a už aj tú kultúru by pomáhala meniť a podobne a tiež by napríklad adresovala nákupy, že by nejakým spôsobom koherentne riešila do budúcna a zlaďovala tie nákupy tej techniky, ako sa bude technika, ktorá sa nová nákupy opravovať a tak ďalej. Jednoducho, aby sme neboli z niečoho prekvapení. Hej? Potom, jasné, že budeme na konci dňa z x veci prekvapení, ale stratégia vždycky je lepšie ju mať, ako ju nemať, pretože potom je väčší predpoklad, že tých prekvapení treba bude menej. Hej? A že budeme riešiť systematicky a udržateľne budeme riešiť veci ako napríklad tá pracovná sila, jej nedostatok do budúcna, nedostatok kapitálu, to je tiež niečo, čo sme tam identifikovali a k tomu sa možno môžeme dostať aj neskôr. Ja by som asi ani nečakala, prejdime rovno na to, čo si máme predstaviť pod nedostatkom kapitálu a čo znamená nedostatok kapitálu pre tieto technologické a zbrojárske firmy? Pod nedostatkom kapitálu, a to je inak dôležitá vec, to ja som tak zahral, ale jedno z kľúčových zistení toho reportu. Pod nedostatkom kapitálu si môžeme predstaviť to, že keď som tu spomínal tých pištolníkov a to, že ako má kde kto predstavu o tom priemysle, tak fakt je, že
okrem mnohých iných vecí, tak tento priemysel je závislý na komerčnom kapitále, komerčných úveroch od komerčných bank, veľmi podobne alebo rovnako ako iné odvetvia priemyslu. Hej. No lenže má viacero nevýhod v porovnaní teda s inými odvetviami priemyslu. Jedna taká predominantná je, že sa vyrábajú zbrane. To sú veci, ktoré zabíjajú ľudí potenciálne, však pri obrane, ale teda môžu sa využiť všelijak. Takže banky komerčné, riadiace sa napríklad tými štandardami ESG, Environmental Social Governance, sú veľmi reluktantné, oni proste nechcú veľmi často poskytovať kapitál firmám, ktoré proste obchodujú, alebo vyrábajú zbrane, neobchodujú, ale že vyrábajú zbrane. No tak ale to mi až teraz to poviem až tak neformálne, ak mi dovolíš, ale no tak ako máme budovať obrany schopnosť štátu, ako máme pomáhať priemyslu, keď vlastne tu obmedzenie kapitálové, že je odkázaný čisto na komerčné, alebo v drvivej väčšine na komerčné banky, ktoré ale zároveň sú mnohokrát ako veľmi teda neochotné ten kapitál poskytovať v prípade, že sa jedná teda o výrobcu zbraní. No tak to je trošku absurdná situácia. Ďalej, keď sa rozprávame o komerčnom kapitále dostupnom na Slovensku pre slovenské firmy, tak ja tu nepoviem žiadnu konšpiráciu, ja tu poviem čisto len fakt, že tie slovenské banky nemajú majú takú vlastníckú štruktúru, že tá centrála, tá rozhodovacia právomoc na konci dňa nie je v nejakej centrále v Bratislave, ale mimo Slovenskej republiky. Lebo však tie banky sú vlastnené, naše banky nie sú sebestačné, ale majú zahraničný kapitál, sú vlastnené zo zahraničia. Takže to je tiež niečo, čo treba brať do úvahy a v praxi sa to neraz, nehovorím, že to je nejaký veľmi prevalentný problém, ale neraz sme sa dostali k informáciám, že áno, toto proste je nejaký faktor, ktorý treba brať do úvahy, že ten slovenský proste obranný priemysel a firmy sú odkázané na kapitál komerčný, ktorého vlastnícka štruktúra ide treba do krajín, kde vyrábajú konkurenčný produkt tomu nášmu produktu obranného priemyslu. No. Takže toto myslím tým, keď hovorím o nedostatku kapitálu. A my tam rovno aj navrhujeme, však nejde len o diagnostiku, ale sa snažíme tie veci posunúť ďalej a navrhnúť aj nejaké možné riešenia týchto problémov a nedostatkov. Tak v tomto prípade je to napríklad posilnenie produktov štátnej Exim banky, ktorá by teda mohla mnohokrát pomôcť tomu domácemu priemyslu získať ten kapitál na vývoj a výrobu, ale aj export, no lebo je teda štátna, čiže tam je tento by som povedal benefit alebo nejaká výhoda. Prejdime teda na niečo pozitívnejšie a teda poďme sa pozrieť na silné stránky a potenciálne príležitosti pre tento náš priemysel. No už som spomenul možno niekoľkokrát tú Zuzanu, ako húfnicu Zuzana 2, ako príklad, alebo aj to vozidlo 4x4, čo má vzniknúť, tak to sú podľa mňa dobré príklady toho, že ten konečný produkt slovenského obranného priemyslu je mnohokrát proste skladačka, hej? Že viaceré tie firmy, to som tu už tiež spomínal, sa dávajú dokopy a vzniká proste synergia, kedy naozaj je teda ten finálny produkt je veľmi kvalitný, je vhodný aj na export, ideálne je vhodný aj na nákup teda našim ministerstvom obrany a ozbrojenými silami, lebo to je mimochodom akože najideálnejší príklad, keď sa bavíme o nejakej ekonomickej logike alebo nejakej tržnej logike biznisovej, tak najlepšia situácia pre produkt obranného priemyslu nejaký je, ak si to kúpia vaše ozbrojené sily a začnú používať. Čiže investuje tam štát, investuje do možno, tým, že si u vás nakúpi, no tak umožní vám aj ďalší vývoj a treba zlepšenie tej danej techniky. A to je jeden komponent, a druhý je, ak sa používa niekde v otvorenom boji a je otestované niekde ako vo vojne, hej. Tak toto je príklad tej Zuzany 2 ako jediného produktu slovenského obranného priemyslu, ak sa nemýlim, ktorý spĺňa tieto dve ako keby požiadavky, no proste nejaké komponenty.
a dáva mu to veľkú silu. No. Ale pointa bola tá silná stránka v skutočnosti je, že teda je to skladačka a viacero firiem môže participovať na tom, aby tú skladačku dalo dokopy a ten finálny produkt je proste kvalitný. Ďalšou silnou stránkou by som povedal, že je vôbec existencia nejakých menších firiem, ktoré sa venujú nejakým menším produktom, menším aj fyzicky, ak je treba tá Zuzana, ja neviem, ručným zbraniam alebo nejakým ochranným prvkom, nejakým vestám, možno kevlarovým a podobne. Alebo ešte viac nejakým níž technológiám v oblastiach ako je kyberbezpečnosť alebo senzorika, snímkovanie a podobne. Tak táto vôbec existencia a fungovanie týchto menších súkromných firiem na Slovensku, ktoré sú úspešné v exporte. Oni vyvážajú ten svoj produkt aj teda do štátov mimo EÚ v mnohých prípadoch, tak oni sa proste riadia trhovou logiku a sú úspešné a je to príklad ako sily, hej, že je to nejaká ilustrácia sily toho obranného priemyslu, že existujú tu takéto firmy, robia tu, zamestnávajú tu ľudí, pracujú na niečom, čo si potom kupujú aj tretie štáty a myslím si, že tu by aj bola nejaká príležitosť ich systematickejšie podporiť, napríklad hlavne v tom výskume a vývoji, ale o tom som už hovoril, to súvisí s tom všeobecným s tým častým nedostatkom kapitálu. Čo s tým vieme robiť? Ako najlepšie vyťažiť a ako využiť tieto silné stránky a príležitosti, aby sme zmiernili hrozby a slabé stránky? Jasné. No a tak ja som niečo spomínal, aj v tom reporte samotnom sú teda konkrétne odporúčania, čo by bolo možné zlepšiť a ako. Tak napríklad tá budúcnosť tej pracovnej síly, alebo proste, že ohrozenie toho, že bude nedostatok, alebo treba, že nebude kvalifikovaná, nebude mať také zručnosti, ktoré bude treba, tak my navrhujeme premyslieť systematickejšiu podporu technického vzdelávania, respektíve aj nejakú novelizáciu čo sa týka kurikúl. Že ak sa bavíme o stredných odborných školách, ale aj univerzitách, no tak tá reflexia toho, že čo ten priemysel potrebuje teraz, nie pred 10 rokmi, ale teraz, prípadne tých 10 rokov dopredu, tak to nejde bez toho, aby tam nedošlo k nejakej systematickej komunikácii a spolupráci medzi školami, či strednými odbornými univerzitami, štátom, alebo teda ministerstvom obrany konkrétne, alebo ešte konkrétnejšie ozbrojenými silami a súkromnými firmami, alebo teda firmami obranného priemyslu na Slovensku, niektoré z nich, väčšina je súkromná, niektoré sú aj štátne. Tak bez takejto nejakej systematickej spolupráce a komunikácie nie je možné updatenúť akože aj tie potrebné teraz kurikula na tých školách. Všeobecne si myslím, že tam narážame aj na nejaké tabu, že ja neviem, vojaci v školách alebo tak, ale myslím si, že bez toho to nepôjde. Že opäť to nie je nejaká zmena kultúry alebo nazerania na ten priemysel. Nemyslím si, že vojaci v školách alebo v súkromných firmách je niečo, na čo by sme sa mali pozerať cez prsty, ale naopak ako niečo, na čo má potenciál proste ten priemysel posunúť ďalej. Čiže toľko k tej pracovnej sile, to je veľmi akože dôležitý komponent. Mali sme tam tú stratégiu, samozrejme vytvorenie a prijatie tej koncíznej, komplexnej stratégie pre obranný priemysel. Z nej by potom vyplývala lepšia a väčšia predikovateľnosť a nejaké lepšie plánovanie, či už sa bavíme o nákupoch, opravách, aj udržiavaní zásob, nejakých strategických zásob štátu. Ďalej je tam podpora toho exportu, lebo keďže, jak som spomínal, tak väčšina tých firiem je závislá na exporte, lebo ten štát tie produkty domáceho obranného priemyslu nemá až taký záujem, sa zdá, a im neposkytuje nejaké dlhodobejšie kontrakty. Čiže oni sú závislé vo väčšine prípadov na exporte, čo je v princípe akože v poriadku, však je to trhová logika. No ale ak sa bavíme o tom, že chceme ten domáci priemysel podporiť, no tak aj ten export by sa dalo lepšie a viac podporiť. Ja som tu spomínal tú Exim banku, čiže umožnenie nejakého lepšej dostupnosti kapitálu, to je úplne kľúčové, či sa bavíme o inováciách, vývoj, alebo potom aj samozrejme produkcia, rozširovanie produkcie, čo je dneska veľmi ako je silná téma. To nič bez tohto nejde, bez kapitálu. Že však to funguje aj v iných odvetviach. Ale tu sa otvára otázka alebo príležitosť aj pre ministerstvo zahraničných vecí.
Čiže nie len dostupnosť kapitálu, ale aj podpora exportu v tom, že budeme navýšime nejaké kapacity v kľúčových tretích krajinách a rezort diplomacie so svojou agendou ekonomickej diplomacie a s tým nejakým fokusom na ekonomickú diplomáciu, že je to pre rezort súčasný, podľa teda vyjadrenia aj súčasného ministra zahraničných vecí, je to istým spôsobom priorita, no tak tu sa núka možnosť, že by sme práve identifikované produkty obranného priemyslu na Slovensku vedeli lepšie, systematickejšie podporiť pri exporte v zahraničí. Cez teraz kapacity niektorých ambasád a tak ďalej. Tiež je teda ten evergreen, ja som to taký evergreen spomenul s tými kontraktmi pre slovenský obranný priemysel a tú preferenciu niektorých produktov slovenského obranného priemyslu pri nákupoch, tak to už som myslím, že nejak sme to prebrali pri tých legislatívnych zmenách, ale v tom je naozaj dôležité povedať, že bez zakázok a bez toho kapitálu nie je možné ani nejaký počiatočný produkt, ktorý možno nie je úplne ideálny alebo nefunguje úplne dobre. Nikdy ho nebude možné zlepšiť, inovovať, zmodernizovať, pokiaľ teda tá firma, konkrétna ten výrobca nedostane proste kontrakt a nedostane prístup k nejakému kapitálu. No tak toto je naozaj na zváženie, že tá preferencia pre niektoré produkty by mohla mať veľmi, veľmi akože pozitívny synergický efekt. A naposledy mi napadá samozrejme ešte to zapojenie slovenských firiem do rôznych projektov Európskej únie alebo NATO, rozprávame sa ako Diana, PESCO a podobne. Toto nebolo nejak silne reflektované, keď sme sa rozprávali v tom teréne, a to samo o sebe je výpovedné, že tie firmy proste mnohokrát, najmä tie menšie a súkromné firmy to brali ako možno niekedy neúplne zaujímavú príležitosť, respektíve im bránilo treba veľké množstvo byrokracie a stále nejasný výsledok. Čiže ja veľa investujem do toho, aby som sa v tom zorientoval, aby som popodával všetky možné nejaké výzvy, granty alebo akokoľvek, alebo proste dodal dokumentáciu, ktorá je k tomu potrebná. A nemám stále výsledok akože jasný, že či to nakoniec priniesie nejaký efekt. Tak túto nejak zlepšiť systematickú podporu toho, informovateľnosť, ale aj pomoc tým firmám, že ak sa chcete zapojiť do niektorých projektov, ktoré sú celoeurópskeho významu, tu dávam do pozornosti najmä tie projekty, treba z PESCO, ktoré sa venujú tzv. Strategic enablers, takým umožňovateľom našej efektívnej obrany. To sú napríklad dopravné lietadlá, ktoré používajú akože ozbrojené sily, alebo aj satelity a vôbec akože technika, ktorá súvisí s tým ISR, Intelligence and Surveillance and Reconnaissance. No tak zapojenie tých slovenských firm alebo ukázať im, že sú tu takéto príležitosti, by malo byť systematickejšie, lebo podľa teda tých našich dát alebo to, ako sme zisťovali v teréne, ak to je, tak často je to na také veľmi individuálnej báze a nie je to niečo systematické, niečo udržateľné. Tak tam myslím, že je veľmi, veľmi ako veľký potenciál. Nemohlo by aj zo strany Európskej únie výjsť nejaká väčšia snaha o podporu slovenského priemyslu? Môžu mať na tom nejaký záujem ako na úrovni Európy? Určite záujem, áno, však to aj vnímame a existujú už teraz nejaké rozhodnutia, projekty, ktoré sa majú v konečnom dôsledku za cieľ podporiť nie len slovenský, nie len slovenský, ale proste celoeurópsky obranný priemysel tých výrobcov, ktorí napríklad vyrábajú 155 mm muníciu, pretože tie sklady sú naprieč Európu prázdne. No a Európska komisia, ale teda však Únia, keď sa konkrétne pýtaš, tak dala von plán podpory v hodnote 0,5 miliardy eur, čiže 500 miliónov eur, ktoré by mali ísť na podporu výroby. Hej, že tu sa nebavíme len o spoločných nákupoch, to je trochu iné. Toto je normálne, že výroba na podporu výroby 155 mm munície, aby sme nielen ju vedeli dodať krajine, to bola akože komisia toto zdôrazňovala, no ale tak najmä si doplniť aj tie vlastné zásoby a zvýšiť tú vlastnú obrannú schopnosť. Len mňa to mrzí, že to musím takto povedať, ale tak hovorím, že snažím sa vždycky naliať si pohár čistého vína a nevlastním rúžové okuliare doma.
No tak ono je to dosť prebyrokratizovaný proces. Je to veľmi zdĺhavé, tie platby, ktoré mali, alebo neviem, či mali byť už vyplatené, to zase nechcem tu nejakým spôsobom zavádzať, ale možno, že boli celý čas plánované na to, že budú vyplatené tak neskoro. Skrátka, mnohé z tých firiem ešte nemajú tie peniaze, tie zdroje. Áno, tak veľmi ťažko predstaviteľné je, ako súkromná firma, ako máte operovať, keď vlastne vy tu máte niečo prislúbené, dajme tomu, niekde sú nejaké zdroje, ale netušíte, že kedy vám presne budú vyplatené, za akých podmienok a podobne. Je to veľmi akože taký prebyrokratizovaný proces, kde a vlastne dobre, že sa na to pýtaš, pretože ja nad tým uvažujem posledné týždne ako celkom dosť, že fakt, tie európske politiky, toto je bohužiaľ dobrý príklad toho, že sú neraz, nehovorím, že vždy, ale neraz stávané ako dom proste od strechy. Že my dáme veľmi veľké vyjadrenia, alebo predstaviteľe Európskej komisie teraz dajú veľmi veľké vyjadrenia o tom, že čo teda prislúbime, alebo čo už dodáme rovno, hej, treba tú 155 mm muníciu, tam sa mala dodať 1 000 000 nábojov na Ukrajinu, ale je to dom, ktorý sme začali stavať od strechy. Nešli sme od základov, že teda OK, ideme to risknúť, ideme prebrať zodpovednosť, urobíme to rozhodnutie a dáme ten funding, umožníme tým firmám už mať tie peniaze, tie zdroje, rozhýbať sa, investovať to do zvýšenia výrobných kapacít, do nejakej modernizácie alebo do nejakých inovácií, ktoré by treba zlepšili tú muníciu, alebo inovácií počas výrobného procesu, že by ju zefektívnili. Nič z tohto nie je možné bez peňazí, keď to poviem úplne natvrdo a drzo. Takže ak sa vlastne začneme tým, že dáme veľké vyhlásenia alebo že veľké prísľuby a znejú výborne, jasné, jak ten priemysel podporíme, ale potom v praxi to často zlyháva, je to dlhé, zdĺhavé, nemá to jasný ako keby účinok, no tak ja sa pýtam otvorene, že k čomu, cui bono, hej, že k čomu je toto dobré. Najskôr začnem s vyhláseniami a až potom akože začať sanovať tú situáciu a potom dávať ďalšie vyhlásenia o tom, prečo sa to vlastne zatiaľ nesplnilo. No, tak. Jediný Thierry Breton, to je pre vnútorný trh komisár európsky, tak ten si robil, myslím, že taký round trip po štátoch Európskej únie a zisťoval priamo na mieste, že v akom stave je ten priemysel, čo mi príde ako naozaj vhodná forma. To sa dialo, myslím, v priebehu minulého roka. No ale opakujem, ak je výsledok taký, že stále tie firmy proste nemajú tie zdroje na účte a podobne a sami nevedia, že ako čítať túto iniciatívu, tak odpovedám ti na tvoju otázku, že záujem je, ale ostáva často v takej rovine tých vyhlásení. Záujem z Európskej únie teraz, myslím. No mne teda z toho vychádza, že Európska únia teda ten záujem má, ale na konci dňa sa musíme spoliehať sami na seba alebo nie sami na seba, ale hlavne mali by sme chcieť, aby Slovenská republika mala záujem podporovať slovenský obranný priemysel. To si myslím povedala veľmi tak adekvátne. Ako nie je tam, pokladám za falošnú dilemu, keby sme to postavili tak, že je to buď alebo. A náš priemysel je samozrejme či už dodávateľskými reťazcami alebo tým kapitálom a mnohými inými spôsobmi veľmi previazaný na zvyšok Európy. Funguje tu vynikajúca spolupráca s Českou republikou, to už ako tradične, to by bolo prekvapivé, keby to nebolo. Ale aj s Nemeckom napríklad, kde je ešte potenciál ako tú spoluprácu nejakým spôsobom ďalej rozvíjať a navýšiť. O Ukrajine teraz ani nebudeme hovoriť, to by bolo na samostatný podcast, ale to som chcel len, že nie je to, že by bolo falošnou dilemou si myslieť, že sme nejaký ostrov, ktorý si dokáže ako keby vyprodukovať tie produkty sám a zabezpečiť si vlastnú obranyschopnosť. My naozaj musíme a je dobré, že spolupracujeme intenzívne so spojencami, svojimi najbližšími, počnúť Českom, ale končia teraz až Spojenými štátmi americkými. A tým na konci dňa proste zvyšujeme vlastnú obranyschopnosť. Takže nie je to buď alebo, je to v synergii, ale máš pravdu v tom a s tým úplne súhlasím, že pokiaľ my sami nezačneme, teda naša vláda, nezačneme systematicky riešiť tie treba hrozby, ktoré sme sa snažili pomenovať v tom reporte, alebo slabé stránky hrozby, no tak áno, potom to zbytočne sa spoliehať, že niekto zvonka príde a nás tu zachráni. To by bolo, nechcem povedať nemožné, ale minimálne jednoznačne nezodpovedné.
Ja si ešte takto na záver možno dovolím znova premostiť ku otázke, ktorú som myslím, že položila na začiatku. A ak nie, asi mám pocit, že ju chcem ešte viac rozviť. Prečo je tento report dôležitý? Prečo by sme sa my, ty, ja, ale aj široká verejnosť mali zaujímať o to, aká je budúcnosť slovenského obranného priemyslu? Ja tiež sa stretávam a určite nie som sám s tým, že existujú hlasy. Vôbec si nedovolím tvrdiť, že či to je väčšina alebo aká časť spoločnosti, či už na Slovensku alebo aj v iných štátoch Európskej únie. Neviem, aká veľká je tá časť, ale samozrejme, že sa stretávam s hlasmi, že na čo je toto vlastne celé dobré, hej? A nemyslím len ten náš report, prečo sme sa toľko venovali obrannému priemyslu a niečo mapujeme a niečo odporúčame. Ale všeobecne, prečo vlastne investovať do obrany a prečo tu riešime obranu, keď vlastne za možno pol roka, možno za rok podpíšu Ukrajina s Ruskom mier, ktorý, ak Boh dá, a budú teda splnené nejaké systematické podmienky, o ktorých na história učí, že bude ten mier trvácejší. No a my sa zase vrátime, tie hlasy pokračujú, že my sa zase vrátime do takého normálu. Že veď do toho, čo sme tu mali predtým, kde nebudeme predsa dávať zbytočné peniaze do obrany a nakupovať tú nejakú techniku, aj keby bola rovno slovenská, že by sme tým pádom podporili vlastné HDP a umožnili tu nejakú pracovnú silu, alebo teda pracovné miesta udržiavali a podobne. No tak ja zhrnuto odpovedám neskromne aj k tomu reportu, ale všeobecne aj k týmto témam proste obrany a obrany schopnosti štátu, že bohužiaľ nie je to nič, čo by som ja alebo kdokoľvek iný si myslím mal radosť, ale bohužiaľ tá história je plná konfliktov a normálny stav počas dejín je skôr ten, že sme v nejakom konflikte, máme nejakú hrozbu. Musíme riešiť vlastnú obrannú schopnosť, musíme riešiť to, ako efektívne odstrašiť nejakých potenciálnych nepriateľov, ako sa pripraviť na to, že sa situácia veľmi rýchlo môže zmeniť, nejaká politická situácia treba v nejakej krajine XY môže prísť k moci niekto úplne iný, kto nie je k nám, a k nášmu životnému štýlu, k našim životom, k nášmu majetku a podobne naklonený priaznivo, ale naopak, že by chcel teraz využiť príležitosť nejakej našej slabosti a dobrej vôle, že sme si neinvestovali do obrany, lebo nám to prišlo teda zbytočné. A on to využije, treba z nejaký teda tretí štát, využije to na to, aby posilnil sám seba na úkor nás. Akože úplne už extrémny prípad je aj vojenská invázia. Lebo opakujem, toto bohužiaľ nie je nič zvláštne v dejinách. Zvláštne je to, v akom stave, v akom prostredí sme my žili tých posledných 30 rokov. A to hovorím ako človek, ktorý za chvíľu bude oslavovať 30. Čiže ten môj život je ako keby symbolicky presne o tom, že vyrastám v nejakej stabilite, v nejakom pokoji, v nejakej predikovateľnosti a v relatívnom blahobite. Ale človek predsa, ak chce odžiť dobrý život, tak sa musí pozerať ponad tú tých svojich, či už 30 alebo koľkokoľvek rokov. No tak ak sa ja pozriem ponad tých mojich 30 rokov, no tak vidím naozaj, že periodicky sa navracajúci konflikt, hrozby a podobne. Čiže takouto zdĺhavou okľukou sa vraciam k tomu, že ako, či sa to niekomu páči alebo nie, tak otázky obrany schopnosti nikam neodchádzajú. Naopak sú relevantnejšie možno ako za teda tých posledných 30 rokov. No tak nevenovať sa tomu aj takýmto malým príspevkom, ako je tento náš report, by bolo predsa zradou na možno už aj nás samých a minimálne možno na ďalších generáciách, ktoré potom, keď prídu za 20 rokov alebo 30 rokov nejaké hrozby reálne, ktoré už teda bohužiaľ budú pociťovať tí ľudia reálne na sebe, no tak už bude neskoro si ťukať akože na čelo, že vtedy sme mali trošku viac investovať a lepšie do obrany, alebo mali sme si prečítať reporty, ako je tento, opäť neskromne samozrejme poviem, ale tak to není jediný, ale že analyticky to vedieť zhodnotiť a prioritizovať, že naozaj sa na to pozrieť, OK, tak toto sú tie najdôležitejšie veci, lebo to je analytická práca. To není, že si v kancelárii proste niečo odrobím a potom sa cítim dobre celý víkend, že som niečo napísal a môžem to dať do šuflíku. Toto sú veci, ktoré majú zmysel len vtedy, ak ich niekto zreflektuje a povie, že wow, OK,
toto možno urobíme a nakoniec to bude mať dobrý efekt. Vyriešili alebo pomohli sme vyriešiť, zlepšiť situáciu napríklad v oblasti toho nedostatku kapitálu alebo v oblasti tej hroziaceho nedostatku pracovnej síly. Takže takto ja by som zhodnotil, hovorím, asi trochu neskromne, ale naozaj som nemal intenciu, aby to vyznelo neskromne, nemusí byť len tento report, tých prác analytických je veľa. A ja som len chcel vysvetliť, že majú svoj zmysel, tak ako má zmysel obranyschopnosť štátu a tá nie je možná bez obranného priemyslu. William, ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem, snad to na niečo bolo a prajem pekný deň. Spomínaný report a aj tento podcast boli realizované s finančnou podporou Ministerstva obrany Slovenskej republiky v rámci dotačného programu. Ďakujeme.